Čaute, hypnospolužiaci. Robím toto video, lebo potrebujem sa zamýšľať nad tým, čo vlastne hypnóza je a čo sa učíme, keď sa učíme niekoho hypnotizovať. Mám veľkú potrebu hypnózu pochopiť tak nejak intelektuálne alebo svojím spôsobom, aby som mal pocit, že ju skutočne viem dobre robiť. A čítal som o hypnóze nejaké knihy a chcem sa s vami podeliť o to, ako o tom premýšľam. A zároveň sa chcem tým spýtať vás, že ako vy premýšľate o hypnóze. Čítal som knihu, ukážem vám autora, od Davida Spiegela. David Spiegel a jeho otec napísali knihu Trans a liečba a v nej majú takú teóriu hypnózy. Teda názor na to, čo si myslia, že hypnóza je. Je to len teória, ako neviem o tom, že by bola dobre podporená nejakými vedeckými dôkazmi, ale vyplýva zrejme z ich spoločných dlhoročných skúseností. A oni tvrdia, že hypnóza je kombinácia dvoch vecí. Je to zmenený stav vedomia, ktorý sa dá odmerať na mozgu tým, že vidíme, že mozog inak funguje, keď je človek v hypnóze a keď nie je. Mimochodom nerozlišujú medzi transom a hypnózou. Hej, že trans jednoducho je pre nich hypnóze podobný stav. No, čiže je to nejaký špecifický zmenený stav vedomia, do ktorého sa dostávame. A teraz je otázka, že čím sa vyznačuje. A podľa nich sa vyznačuje dvomi vecami. Tá prvá je disociácia. Pod disociáciou myslia schopnosť akoby odpútať sa od svojho okolia. Prestať vnímať veci, ktoré sú ako keby na periférii môjho vnímania, myšlienky, vnemy, pocity. A zároveň tá druhá vec, ktorú to vyžaduje, je sústredenie. Alebo pohltenie nejakým vnemom. Čiže pre nich hypnóza je sústredená disociácia. A to pripodobnenie, tady majú taký malý graf, kde vlastne si myslia, že naľavo, kým sme naľavo, tak je to menšia hypnóza, čím viac ideme doprava, tým silnejšia to je hypnóza. A tá závisí od toho, že ako veľmi vieme disociovať, ako veľmi sa vieme odpútať, ako keby od okolia a od sugestibility, teda nakoľko sme otvorení sugestiám, nakoľko sme dôverčiví voči tomu, kto nás hypnotizuje, nakoľko dôverujeme tomu procesu a tomu miestu, nakoľko sa ako keby podvolíme a ponoríme do toho. A to pripodobnenie hypnózy a to, ako hypnóza mení pozornosť a sústredenie, je so zrakom. Že toto je taký graf nášho zrakového pola a dôležité je na tom rozlíšiť ako keby dve oblasti. Jedna oblasť je toto červené, to čo volajú, že fokálny zrak, alebo to ohnisko, a tam je náš zrak najlepší. Tam vidíme jasne, ostro, s plnou farbou, ale čím ideme viac ďalej od toho stredu, tým menej jasno vidíme a tým menej farby vidíme. My keď sa normálne pozeráme na svet, tak to tak nevyzerá, lebo náš mozog si vie ako keby dokresliť, domyslieť ten zvyšok, ale ten zrak by mal teda takto reálne fungovať. Čiže v tom zraku je akoby fokálny zrak, ten centrálny, a potom je periférny, ten okrajový. No a oni tvrdia, že niečo podobné platí pre pozornosť alebo pre sústredenie. Že my máme dve pozornosti. Máme fokálnu, tú centrálnu, a máme tú periférnu. Že ako keby je niečo, na čo momentálne dávam pozornosť, povedzme kamera, hej? Ale zároveň sú veci, ktoré vnímam ako keby na periférii, že zvuky z ulice,
to, že sedím na stoličke, hej, to, že som v nejakej izbe a teda a teda. No a ten pohyb do hypnózy, podľa nich, je pohyb ten, že sa zníži tá okrajová pozornosť, alebo zoslabí, a zosilní sa tá fokálna pozornosť. Že to, na čo sa pozerám, ako keby sa tým pohltím a všetko ostatné vypustím. Čiže to je ich chápanie hypnózy. A to dôležité, nad čím stále premýšľam, je, že podľa nich do hypnózy podobných stavov, respektíve do tranzu, sa človek dostáva bežne. Že nepotrebujete mať hypnotizéra, ktorý formálne ako keby navodí ten stav, ale že to je bežná súčasť ako každodenného prežívania pre mnohých ľudí. Pre niektorých viac, pre niektorých menej. V závislosti od toho, ako sú hypnabilní. Hej? A tie stavy, keď sa do hypnózy alebo do tranzu dostávame spontánne, sa podobajú na to, keď pozeráte film alebo ste začítaní do knihy a tak si vás to vie pripútať, že keď povedzme film skončí a ukáže sa the end, koniec, tak vy ste ako keby prekvapení, že wow, že to bol vlastne len film. A potrebujete ako keby čas, aby ste sa zorientovali, že ste vlastne naspäť v realite. A to je tá schopnosť byť absorbovaný tým vnemom a vynechať to okolie. A to je zároveň schopnosť hypnability. Že keď sa toto človeku deje často, že pri nejakej aktivite, pri filme, pri knihe, pri niečom, pri predstavivosti sa tak akoby pohltí a pozabudne a tak zasníva, tak je to známka, podľa nich, vyššej hypnability a zároveň to, že ten človek spontánne sa dostáva do tranzu. Hej? No a mňa to zamestnáva preto, lebo sa mi zdá, že byť v tom stave, teda nemám pochybnosti o tom, že to je reálny zmenený stav vedomia, hej? Ale ide o toho ako keby identifikovať alebo pochopiť, ako je hlboký. Asi to mi veľmi, na to mi záleží. A zdá sa mi, že ten stav, že keď v ňom som, že je do značnej miery transparentný. Že keď v ňom som, je priehľadný, že neviem o tom, že v ňom som, keď v ňom som. Nemusím to vedieť aspoň. Možno časom, keď sa ako keby naučím čítať tie znaky a symptómy z vlastného tela a prežívania, tak môžem spätne alebo počas toho povedať, keď príde ten príznak, že áno, asi sa dostávam do tohto stavu. A pre mňa to doteraz bolo, že zmenené dýchanie, väčšia taká emotivita a potom, keď to skončí, tá hypnóza, tak zvyčajne mám taký pocit, ťažko opísateľný, ja ho volám, že vyzónovanie, že ako keby moje lietadlo nie je celkom pristálo. A ešte viem, že sa mi po hypnóze zmenia sny. A podľa toho viem identifikovať, že som tam bol. Hej? Alebo že som niečo silne prežíval. Čiže zdá sa mi, že človek sa keď je pravda, že sa človek do toho dostáva bežne, tak potom si to človek vôbec neuvedomuje. Hej? A zaujímavé je, že oni hovoria, že aj traumatická skúsenosť človeka vie dostať do tranzu. Že vy viete človeka dostať do tranzu tým, že ho vystrašíte. A vie sa napríklad, že keď človek zažíva traumu, bohužiaľ, napríklad nejaké hrôzy vojny alebo nebodaj znásilnenie, že sa tam často deje ten element disociácie. To odputávanie sa od reality. Že človek, napríklad žena, počas znásilnenia môže mať dojem, že ako keby vypláváva nad svoje telo, že nie je vo svojom tele a že vníma celú tú zlú situáciu akoby z vrchu, s odstupom. Hej? To je disociácia. Alebo keď ste vzdialení od vlastných pocitov a myšlienok,
Mne sa napríklad stáva, že niekedy, keď prednášam naživo pred ľuďmi, že mám pocit, že nie som celkom vo svojom tele a že počujem to, čo rozprávam ľuďom, akoby z rádia. A potom, keď chcem riadiť to, čo hovorím, tak musím ako keby posielať signály tomu rozhlasovému hovorcovi tam niekde, čo do toho rádia rozpráva. Čiže asi aj to je taká mierna disociácia. No a ak je to takto, tak potom sa mi zdá, že vlastne mnoho rôznych procedúr, techník, mentálnych, psychologických v podstate navadzuje trans, respektíve hypnoze podobný stav. Len my to robíme slovami zvyčajne, uvoľňovaním, rozprávaním a že sa to dá inak, že sa to dá sám od seba, hej, bez toho, že by tam bol hypnotizer, že sa to dá mnohými spôsobmi. A hovorím to preto, lebo som si kúpil túto knižku Autogénny tréning. Autogénny tréning je taká technika na také uvoľňovanie a oni hneď na začiatku hovoria, že teda ten autor, Hašto, že autogénny tréning je forma sebahypnózy. On to tam hneď hovorí, že od hypnózy sa to líši len tým, že si to navodzujeme sami. Hej. Je to taký tréning, že ležíte a snažíte sa uvoľniť, pokojne dýchať a opakujete si také formulky, napríklad, že ľavá ruka je ťažká, ľavá ruka je ťažká, som pokojný. Hej. Má to nejakú takú veľmi malú štruktúru, robíte to pár minút, robíte to viackrát denne a má vás to uvoľniť, hej, spraví vám lepšiu náladu. No a všimnite si ten podnadpis. Autogénny tréning, nácvik koncentratívneho seba uvoľnenia. A tak vlastne ja o tej hypnóze premýšľam teraz v nadväznosti na Spiegelovcov, na to, čo som hovoril o tej disociácii a sústredení, že sa mi zdá, že vlastne navodzujeme a snažíme sa sami dostať do sústredeného uvoľnenia. A to uvoľnenie sa mi zdá, že treba vnímať tak ako multidimenzionálne, že to nie je len uvoľnenie tela. Viete, že uvoľnenie svalov. Ale že to je aj uvoľnenie myšlienok, pocitov. Že keď mám myšlienky, že čo všetko musím spraviť a čo ma trápi všetko a čo mi robí starosť, tak je to nejaká forma neuvoľnenia. Hej. A vlastne v tom stave sa snažíme navodzovať aj uvoľnenie myšlienok. Nie len tela. A aj uvoľnenie pocitov. A potom je to otázka techniky, že ako. A nedávno sme boli na takej tiež procedúre, volá sa to, že Kundalini Activation Process, alebo CAP. Ja vám pustím, ako to vyzerá a potom poviem, prečo som vám to pustil. Čiže je tam nejaký kaper, alebo ten, kto to vedie, a je tam ten, kto je kapovaný. Hej. Zahrňa to pohyby, všelijaké uvoľnenia emócií, energií, kričanie, vydávanie zvukov a ľudia sa niekedy cítia ako transformovaní potom. A my sme na tom teda boli a ja si myslím, že to bola hypnóza. Že to bol aktivačný trans. Na rozdiel od toho transu, ktorý my sa snažíme vyvolať, ktorý je v uvoľnení a upokojení, tak tento je v aktivovaní. Že trans môže byť aj v aktivovaní, tak ako píše Kratochvíl v tej knihe. Že hypnóza môže byť aj aktivačná, že človek sa veľa hýbe. Čiže to uvoľnenie možno nie je nevyhnutné pre tú hypnózu, ale tá disociácia, to sústredenie. Lebo keď je človek v tomto stave, v tom
v tomto kape, keď robí tú kundalini, alebo keď je v traume, hej, a je vlastne v tranze, tak by sme asi nepovedali, že je uvoľnený. Hej. Čiže ani uvoľnenie nemusí byť nevyhnutné pre hypnózu, možno je to len typ hypnózy. Tak ako táto aktivačná hypnóza je iný typ hypnózy. No. To si myslím, takto o tom premýšľam a zaujímalo by ma, čo si myslíte vy. Čaute.